Šikovnosť divej mačky. Líška sa raz takto chvastala pred divou mačkou. Ja som nesmierne šikovné zviera, široko ďaleko letí chýr o mojej prefíkanosti. Som taká prešibaná, že prejdem cez rozum každému, poznám nespočetne veľa trikov a úskokov. A čím sa môžeš pochváliť ty? Divá mačka skromne odpovedala. Na mne nie je nič zvláštne, ovládam iba jednu vec. A čo už len ty môžeš vedieť? Povýšenecky sa spýtala líška. V tom ich rozhovor prerušil akýsi lomos a zakrátko sa z húštiny vynorili poľovníci. Rútili sa priamo k ním. Divej mačke nebolo viac treba. V okamihu sa vyškriabala na konár najvyššieho stromu. A líška darmo utekala, ako len vládala. Poľovné psi ju dobehli a chytili. Veru, šikovnosť je niekedy viac než prešibanosť.